na chvíľočku vymenil kopce za rally, to sa občas stáva. Takže... Nastali nejaké rôzne komplikácie, čo sa týka aj auta a poskladania na poslednú chvíľu. Sme radi, že vôbec tu môžeme štartovať na našom domácom preteku s Vlachovom Motorsport tímom tu v Dobšinej. Nakoniec Adam mali technickú poruchu na svojom Megane, takže na poslednú chvíľu, 3 dní pred pretekom, mi Adam povedal, že môžeme spolu štartovať, za čo som rád. A uvidíme, ako nám to pôjde dvom jazdcom v jednom aute. Papa, vidíš moje interkarty? Nie, žal ma. absolvoval v stanovenom čase, takže ešte raz 7. miesto absolútne a druhé v triede RP2. Spolujazdec a jazdec v jednom fungoval perfektne. Pre nás to je domáci pretek, pre mňa nebudem sa tajiť, chceli sme zvíťaziť z dôvodu toho, že tie rýchlostné skúšky poznám naspamäť a hlavne od malička tu jazdím po okolí
Bohužiaľ mrzí ma, že sa zrušila tá rýchlostná skúška Mlynky, kde sme dokázali zatiahnuť nielen v triede, ale aj v absolútnom poradí, čo som bol dosť prekvapený s touto Hondou. Na úkor všetkého, že v stredu sme len v Čechách zobrali prevodovku a vo štvrtok po obede sa poskladalo auto bez nejakého veľkého testu, s tým, že 3 mesiace stálo auto v garáži, že sme dokázali dôjsť do cieľa na tak peknom umiestnení, som veľmi rád.